LOL, easy. Ty čo za lopta? Špeciálna. Špeciálna lopta. To nemusím ani defovať, to nedá gól. To vážne si dal gól, si robíš srandu? Ty kokos, tak to nie. Ty kokos. Potom to dáme okolo, to bude srandu. Ne. LOL, je to tam, je to easy. Nedá sa to nikdy. A že kto tu je noob? Vzdávaš sa už? Nezdávam sa. OK, v pohode. Poď. Easy. To nedá. Bože. Nedá. To čo bol tento gól? What? Ty kokos, to je jak letí, jak UFO, to čo je? Čo je to? Na... To čo je to? To počkaj, ja som myslel, že to ide vedľa. A ty si nechal nekonečný boost? Hej, dal som nekonečný. A to je dobre. Čo bolo, ukáž? Skipni to prosím ťa, však to je nekonečné. Wow. Ale to sa mi robíš ten boost. A to sú tie znamky, ne? No poď, ide dol. To čo je to? Jak to je zase vlastný, to čo je za píkovinu toto? Nezási si. Kokos. Jak sa to odrazilo? Ale no tak. Veď ten púk je väčší než to. Je veľká väčšia gravita. No ako... Gol, poď. Ja viem, že som ten puk dal, debil. Ale je to topka. Toto sa ani neoplatí. To sa neviem. Denny, hráš? Ja, ty kokos, ja nehrám vôbec. Na čo? Na čo? No bol. Budem hrať s týmto pukom. Aj, choďte do prvé, to sa nedá. Jaj. A on sa tam s ním sám naháňa. Ne. Ale no. Ty si taký malý. Čo je toto? Už viem, ako sa to hrá. Vážne? Ja vôbec. Lol, jak ma to preskočilo, to si robíš strandu? To sa nedá proste. Ten puk je neuveriteľný. Nedá. Ako Pikachu na trampolíne. Poď, skoro to bolo. Ale no to mohol byť gól. Čo už vieš? Už viem, ako sa to hrá. Vážne. Tak to je zaujímavé. Ako to, že ste máš stále len jeden gól. To čo je to? Prečo skáče? Robí to krámbe? Nie, je to easy. A to je čo hrané? To je...
Basketbal. To je basketbal, skopku, to je zaujímavé. Dosť. Počkaj, to čo je? Ty si retardovaný? A to vyskočilo vonku. Nie, ale tu ja nemám nehrať. Ja si to tam dal a... Jemu to vyskočilo vonku. LOL. Nie! No way! Nie! To čo? Počkaj, ona asi musí celou hranou spadnúť v koši, chápeš? Na zem. Tak ako to bude niečo pohodne čakať. Ale no tak. LOL! Ne. Nie, ono to vyskočilo! To vážne! Počuj, ak to už aj bude v bráne, tak to tam kľudne nechaj, jo? Ja to tam tiež nechám mojej, len proste to už ukončíme. Jezus. LOL, poď! To čo? Poď! Nie! To sa nedá toto. No! Ostaň! Tak Pokémon a Pokémon... Nie! Ostaň! Počkaj, ono čo zostane na hrani, čo je retardované? To čo? No slabo ťukni. Nebo vyletí zase. Uteč. Ježiš to. Ako teraz čo je? To čo je toto? Come on, stoj! Yes! To malo byť ta... To bolo pekne potom ťažké. Kokos, ale ten efekt výbuchu... Easy win. Easy. Dám ešte jednu? Tak je to proste random.